Väčšina ľudí dnes chodí do práce, ktorá ich vôbec nebaví. Sú demotivovaní, frustrovaní, nechce sa im. Chodia do práce len preto, aby si zaplatili svoje životné potreby. Čo na jednej strane chápem. Až 90% ľudí na celom svete robí prácu, ktorá ich nebaví, nenaplňa, a to je tragické číslo. Ale teraz si poďme položiť otázku, čo by ma bavilo, čo by som mohol robiť, čo je môj účel, čo je môj cieľ. A ja ti v tomto videu poradím. Jednu otázku, ktorú by si mal položiť na to, aby si zistil, čo by si robil. Ak by si dostal ponuku, poď pracovať týždeň, ale nebudeš mať za to žiaden honorár, žiadnu výplatu, žiadne peniaze. Čo by si robil jeden týždeň a bavilo by ťa to, ale vedel by si, že nemáš za to zaplatené peniaze. Ale ten týždeň by si mal zaplatené strávu, všetky dôležité potreby. Túto otázku si potrebuješ položiť. Čo by som robil jeden týždeň bez toho, aby som mal zaplatené, ale tá práca by ma bavila. A túto otázku si polož, aby si zistil, čo by ťa v živote skutočne mohlo baviť.